No tak čaute, tak v prvom rade by som chcel všetkým popriať všetko dobré do nového roka, veľa zdravia, šťastia, lásky, offroadových úspechov, ale aj v živote. No ale ešte troška sa vrátim do tohoto roku, čo vlastne všetko bolo pre mňa také, že super a zaujímavé. Tak čo ma najviac potešilo v tomto roku, tak bolo 3. miesto na majstrovstvách Európy offroad triale v Nemecku, čo pre mňa je taký úplne, že super. Nečakal som taký úspech a taktiež som sa stal vicemajstrom Slovenska v offroad triale, takže také moje 2 najväčšie úspechy tento rok. Ale samozrejme ďakujem tým úspechom aj mojim sponzorom, ako je John Way, Kafa Auto, IPA, Smart, RB Auto a proste všetkým, čo mi pomohli tento rok proste potiahnuť, či finančne, či psychicky, materiálne a tak. Takže to je asi skrz toto. A čo nás čaká na rok 2025? No poďme si to trošku tak predstaviť. No začal by som asi tým, že prepnem kameru a ukážeme si to. Takže Gazík dostane mu prevodovku, to už som niečo naznačil na internete, na YouTube. A samozrejme nejaké tie údržby, proste čo všetko treba spraviť. No ale najväčšia tá vec je asi tá prevodovka. Prečo som sa vlastne rozhodol meniť? Tak je dôvod, že potrebujem sa trošku spomaliť. Keďže prevodovka z Robura má redukčný prevod 1:1,8, čo je veľmi malý. Takže nie je to ani prevod 1:2. No a cestný prevod je 1:1, takže to je skoro nepoužiteľné niekde v teréne. No a tento kus, alebo by som povedal prevodovka, konkrétne táto prevodovka je z Defendera. Tá už má lepší prevod pre mňa, tá má prevod 3:2, 1:3,2 a cestný prevod je 1:1,4. Takže čo dodať? Prevodovka dostane asi viac menej všetko, čo mi chalani poradili, že tam mám dať, aby to vydržalo. Ale či to vydrží, tak to tiež mi ešte ani Land Roveristi nevedeli povedať, či to znesie. Ale Samokočtuch mi odbiednal vlastne veškeré veci, čo tam do toho treba. Ako ten HD-čkový kríž, pevnostnú hriadel a ešte chalani v Bánovciach mi tu vyfrezovali takéto pekné púzdro, lebo že vraj tam sa to ničí, tie prevodovky, že to je taká ich choroba. No a tiež som musel upraviť takú vec, ako je vstupný hriadel, keďže tá prevodovka je spojená pri druhou prevodovkou hlavnou. Takže v podstate to bude tak, že som si vyrobil túto hriadel. Tá bude tu a bude to spojené normálne kardánom, ako to bolo aj na Rubure. Toto bude sem. Tuto sa to bude dať zaistiť touto skrutkou. No a uvidím, no. Akože niekoho bude zaujímať, že prečo medzináprava to nie je dobré, alebo tak, no viem, že tá medzináprava nie je dobrá. Dá sa zamykať samozrejme tá medzináprava. Ale ja chcem tú medzinápravu použiť na odopínanie zadku. Takže zabrzdím zadok, samozrejme vypnutá medzináprava a mal by ísť predok. Takže bude to určite trpieť, hlavne títo drobcovia malí. Tí tam budú veľmi plakať, ale vrajím, preto som tam dal aj ten pevnostný kríž. A tak. No a ozubenia, no nie je to ako na Robure, čo sa týka tých zubov. Neviem, akože koľko vydrží tá prevodovka, toľko vydrží. Tak som zvedavý. No a ešte taká drobnosť. No niekto tu rátal, že tu bude PTOčko, ale ja tu PTOčko robiť nebudem, keďže od Európy tu ani nemám navíjak a už ten navíjak tam ani nepôjde. No ale to si poviem ďalej. No a čo tu mám ešte akože v pláne prerábať alebo robiť? Prerábať nemám asi v pláne nič. Karoséria zostane ako je.
Ako nejaké tie drobnosti už som porobil, ako tuto som mal odretú farbu, to ma bolelo na srdci, tak som to úplne len tak zaprpal a zatrel. No, nejaké vlárne, no tie údržby, brzdy a nejaké také veci. Ešte možno sem dorobím nejaký kránič na ten chladič, lebo dosť sa mi stáva, že sa mi tam lepí listie a potom sa mi to začne hriať. No a interiéry nemám v pláne nič prerábať, tak tiež ešte budem prerábať, ale repasovať prevodovku. Preventívne ju otvorím, pozriem, či tam je niečo poškodené, ložisko alebo niečo nejaké. Taktiež tam pôjde ešte nová spojka. No, samozrejme, keď som prerábal tie držiaky na tú prevodovku, tak kardany som musel všetko prerobiť. Musel som aj ten medzinápravový kardán prerobiť. Takže za to ďačím túto firme Smarf za sústružnícke práce. No a takto vyzerajú tie držiaky. Tak uvidíme, no. Takže už to pôjdem len poskladať a viac menej nahodiť a uvidím vyskúšať, že ako tí prevody vlastne budú pasovať, lebo keď som to všetko prerátával, tak by som sa mal dostať v podstate medzi každý kvalt, ešte ďalším kvaltom. Takže budem mať, ako keď som mal na robúre 2, tak ešte budem mať ako keby 2,5 a 3. Samozrejme prídem o tú 4, 5, lebo ich dostane medzi tie kvalty. Ale nikdy som na tej robúrackej predovke na 5 nechodil. Takže na tom sa dalo ísť 80 na 5. Takže to je taký hlavnejší dôvod to spomaliť. No a uvidím. Teraz v podstate, keď budem mať medzi každým kvaltom ešte rýchlosť, tak si budem vedieť viacej, ako keby bude to také variabilnejšie, že lebo sa mi koľko razy stalo, že 2 je málo a 3 už je veľa. Takže teraz v podstate dostanem ešte medzi to nejaké kvality, tak uvidím. No a posledná pikoška bude na záver. No, chcem vám to povedať osobne, teda osobne nie, poviem vám to do videa. A je to taká vec, veľmi to niektorých možno zarazí, ale skončil som v off-road klub Lúky. Takže už ma tam neuvidíte, čo sa týka organizačne, maximálne sa tam prídem pozrieť, keď to chalani zorganizujú a urobia tam nejakú tú akciu, tak sa tam prídem pozrieť. Určite budete mať otázky, že prečo som tam toľké roky. Áno, som tam v podstate od začiatku a dôvod je proste úplne prostý. Celé sa to tam začalo kaziť, keď sa tam začalo špekulovať skrz tú ťažbu a všetko to napredovalo tak, že mi to úplne znechutili. Takže to je ten hlavný dôvod. Nejdem rozoberať kto, čo, ako, prečo, ale prišli sme o ten kemp a proste tam veľa ešte faktorov, ktoré sa mi nepáčia. A ja rád robím niečo, čo sa mi nepáči, takže týmto pre mňa končí a ja len dúfam, že to neupadne a chalani to udržia bezo mňa. No a tým pádom som chcel ešte povedať ďalšiu vec, že čo sa týka roku 25, tak už mám v pláne ísť len čisto slovenský triál a nejakých pár závodov českých, ak chalani vedia. A prečo som sa vlastne takto rozhodol, tak počaril ma strašne ten triál. Príde mi to také, že za mňa úplne super, povozím sa, nečakám nejako dlho, proste som sa v tom našiel a keď to porovnám s tými offroadami, tak neviem, málo vozenia za veľa času, by som povedal. Ako je to super, tie offroady, je to iné, proste niekomu to nepasuje, ale proste mňa začal už dlhšie ma čisto len ten triál začal ťahať. A keďže nemám ani toho času nejako moc na rozdávanie, tak som sa rozhodol, že to bude asi taká najlepšia možnosť. A keďže už nemám ani navíjak, proste už od Európy, tak už ho tam nejdem ani dávať. Takže už sa asi vidíme len viac menej na tých triálových akciách a na offroad už si budem len tak pozrieť ako divák a podporiť chalanov. Takže na nikoho sa nehnevám, takže je to taká moja kapitola života, chcem trošku pozmeniť a vidíme sa niekde na tom triále alebo barze inde, takže neváhaj prísť pozrieť.